Ak chcete z fotografií, ktoré máte uložené v počítači, vytvoriť pomerne jednoduchým a efektívnym spôsobom album fotografií, tak po spustení PowerPointu na páse s nástrojmi Vložiť kliknite na možnosť Album fotografií. Zobrazí sa dialogové okno Album fotografií, kde vľavo hore je potrebné vybrať obrázky, ktoré máte uložené. Čiže kliknite na súbor alebo disk, vyhľadajte obrázky tam, kde ich máte uložené a jednoducho ich pomocou kontrolu označte nesúvisle, prípadne v tom súvisle všetky. Keď sú označené tlačidlom Vložiť, obrázky umiestnite do pripraveného albumu, budú zobrazené v tejto strednej časti, kde môžete využiť ich usporiadanie podľa potreby, čiže stačí kliknúť na obrázok a v dolnej časti vybrať šipkami posun hore alebo dolu, prípadne obrázok odstrániť, ak ho tam nechcete. Následne môžete využiť aj možnosti úpravy obrázku, sú to len základné možnosti ich otočenia, zosvetlenia, prípadne zvýšenie kontrastu. Okrem toho môžete vybrať, že či obrázky majú byť čierno-biele alebo majú byť farebné. No a v dolnej časti vyberáte možnosti prispôsobenia buď snímke alebo jeden obrázok na snímku, prípadne dva obrázky na snímku. Vpravo vidíte ukážku, ako to bude vyzerať. Takisto môžete vybrať jeden obrázok s nadpisom, alebo to môžu byť dva obrázky s nadpisom. No a takisto môžete vybrať, že ako sa majú zobrazovať. Čiže zvolím jeden obrázok s nadpisom. No a takisto môžem vybrať napríklad zaoblený obdĺžnik. Taktiež v dolnej časti môžete cez tlačidlo prehľadávať, vybrať motív, na základe ktorého chcete vašu prezentáciu vytvoriť. Čiže keď vyberieme možnosť vybrať, tak sa vyberie určitý motív. Kliknutím na tlačidlo Vytvoriť sa vytvorí album fotografií. Ak chcete album fotografií zmeniť, lebo sa vám nepáči zvolený motív, tak stačí jednoducho vybrať Upraviť album fotografií, kliknete na tlačidlo Prehľadávať a vyberiete iný motív. Následne kliknete na tlačidlo Aktualizovať, no a prezentácia zmení svoj motív. Teraz je už potrebné len buď napísať svoj vlastný názov, aký potrebujete, a ku každej snímke pridať nadpisy. Štandardným spôsobom. A takto vytvorenú prezentáciu môžete štandardným spôsobom príkazom uložiť k sebe do počítača a následne distribuovať.